na podujatí, ktoré sa volá Aging Myth, alebo v preklade Starnutie je mýtus. Je to nazvané podľa projektu európskeho, ktorý za tým celým je. Ten projekt je zameraný na športovanie seniorov a generácie 50+. S tým, že sme identifikovali, že je to generácia, ktorá trošku potrebuje pomoc v tom, aby sme im ukázali, že sa to dá, kde sa to dá, že sa nemusia báť, nemusia sa hanbiť, že aj v tomto veku je šport, existuje primeraný šport, primerané pohybové aktivity. A ten celý projekt je organizovaný v 6 krajinách, okrem Slovenska je tam Portugalsko, je tam Srbsko, je tam Česko, Bulharsko a Turecko. Je to trojročný projekt, ktorý začína na Slovensku, že my sme teraz v takej pilotnej fáze. Začali sme tréningy v sade Janka Kráľa, každý štvrtok o 6. večer robíme také aktivity, ako vidíte za mnou teraz, čo prebiehajú. A to sa začne takisto v tých ďalších krajinách niekedy od septembra na jeseň. Je to veľmi dobre sa hýbať, pretože človek za prvé sa vyplavujú endorfíny, človek je šťastnejší, má nejaký cieľ, o niečo sa snaží a je to o mnoho lepšie, ako zostať niekde doma uzavretý bez prítomnosti iných ľudí. Proste je to, mne to pomáha aj zdravotne, psychicky celkovo, že je to taký cieľ a človek vie, že ešte žije, že proste funguje. Za sebou mám 119 maratónov a 7 ultramaratónov. Športujem prakticky od mladých čias, od študentských čias a považujem to za veľmi dôležité, špeciálne pre ľudí vo vyššom veku, pretože mladý človek, ten sa za prvé pohybuje, či chce alebo nechce, za druhé, ten organizmus je schopný rýchlej regenerácie, kdežto keď je človek starší, tak sa málo pohybuje a organizmus degraduje. Preto je dôležité ho podopierať pravidelným pohybom. I'm here with 12 people representing my country. It's a great pleasure to be here in Bratislava, and we are having an amazing day here, and the weather is amazing. In our country, aging is a problem because more of Turkish people are getting older, but they aren't very conscious about how movement can increase their life quality. So in my city, we are constantly working to prepare activities and opportunities for old people to be active. So I think that this project is helping us a lot in the sense that now here we learn other perspectives and other activities. Also, we learn how to manage activities for old people to prevent their injuries and to give them a quality life. Trénovať a hýbať sa, ani nie trénovať, aj skôr hýbať sa a robiť nejaké aktivity je veľmi dôležité v každom veku. Podľa mňa už po 40-ke, o tých starších ani nehovorím. Veľmi to pomáha udržiavať zdravie. Netreba robiť žiadne extrémne športové výkony, žiadne svetové rekordy. Proste treba sa hýbať, bežné veci, aj obyčajná chôdza stačí. My takéto veci ponúkame každý štvrtok o 18. hodine v sade Janka Kráľa. Petržalka robí pre seniorov určite veľa aktivít, naozaj aj športových, na rozvoj ich naozaj, že mobility, pohybu, aby sme ich stále udržiavali naozaj v dobrej kondícii. Niekedy
niekedy oni nepovedia, ale keď vidíte na ich tvárach, že sa smejú, že sa zabávajú a že tam niečo hodia a sa z toho tešia, tak to je asi to, čo potrebujeme dosiahnuť. Lebo ak ich to bude baviť, tak mám potom záruku, že oni možno zajtra, pozajtra s niekým pôjdu niečo podobné robiť. Nemusia to robiť u nás, ale my potrebujeme ich trošku naštartovať k tomu, aby sa toho športovania nebáli, aby sa vrátili k detským hrám, lebo toto napríklad, čo tu robíme, to my robíme aj s detskými atletmi u nás, veľmi podobné veci. A aby sa toho nebáli, že mám 70 rokov, ja už sa nemôžem hádzať s loptičkou, ako keď som bolo dieťa, lebo k tomu sa treba vrátiť, tie pohybové aktivity sú fantastická vec v každom veku.